Vysoká kvalita stravy a adekvátny prísun živín majú veľký vplyv na rast a vývina sú podmienkou pre normálnu funkciu organizmu. Je veľmi dôležité, aby správne zdravé stravovacie návyky deti získali už práve v školskom veku. Školy preto čoraz viac dbajú na to, aby zloženie obedov obsahovalo všetky potrebné živiny. Dieťa by tam mal mať nejaké sacharidy, pečivo, mielo by tam byť hodne ovoce, zeleniny, mliečne výrobky. Pod záštitou ministerstva školstva boli organizované aj semináre zdravého školského stravovania, pričom jeden sa konal aj v Žiline. Na stravovanie dieťaťa majú však najväčší vplyv práve rodičia. Čo je účinné, preto ak by oni mohli do toho zasáhnúť, je určite, když dieťa vidí, že rodič sa stravuje primerane, že jí pravidelne, že nevynecháva jídlo, že sa neprejídá. Podľa prieskumov takmer 40% detí raňajkuje nepravidelne alebo neraňajkuje vôbec a iba polovica jedáva denne mliečny výrobok či ovocie. Preto je veľmi dôležité dbať na to, ako vyzerá desiata dieťaťa. V podobe nejakého obloženého sendviče, k tomu ovoce, možno nejaký jogurt, džús a tak by mala vypadať i tá snídanie, môžu to byť rôzne kaše, mysli. Záleží na tom, jak je tá rodina orientovaná. Vhodné je teda, když si vezmeme tú inspirácii z toho, z té zdravé výživy, to znamená, môžeme ten jedálniček obohacovať o to, co máme rádi, o to, co ako rodina preferujeme. Dôležitá je aj možnosť výberu. Už aj dnes sa stáva, že v školskej jedálni si deti môžu vybrať z viacerých jedál, no ide skôr o svetlé výnimky. Netreba zabúdať aj na deti, ktoré trpia alergiou na niektoré potraviny alebo majú už z domu vegetariánske stravovacie návyky. Je opravdu důležité, aby v té škole, kde děti tráví většinu času, měly možnost. Měli možnost vybrat z různých jídel, hlavně čas na to si to jídlo sníct v tom kolektivu. Velkým lákadlom mezi hodinami je pre děti právě bufet. V konečnom důsledku však zostává na deťoch, jaké potraviny si v něm zakoupí, a proto by školy mali klást velký důraz na výber sortimentu. V školských bufetech by se tedy mělo nacházet rozmanité jídlo, a to znamená ovoce, zelenina, pečivo, může být i celozrné. Nejlépe už když je teda připravené, že tam prostě je ta zelenina k tomu nějaká příloha, aby si i děti věděli vybrat, když třeba preferují ten vegetariánský styl, mají to třeba i z rodiny. Ale důležité je možná poznamenat, aby i toto bylo pro ně cenově dostupné, aby nebyl prostě salát vedle toho čipsy nebo horálka a oni raději sáhnou potom, na co jednak mají kapesné, ale co například jsou zvyklé, že si dají to sladké. Dají se určitě udělat různé alternativy pro toho, kdo má rád sladkou svačinu. V podobě právě nějakých pečených koláčů mohou být i celozrné, mohou být obohacené teda o proto tělo příznivé složky, jako je vláknina a podobně.